1. január 2000. Začiatok nového roka, nového storočia a nového tisícročia. A samozrejme, skvelý dôvod na oslavu. Ale mali sme oslavovať začiatok tohto konkrétneho tisícročia, alebo sme k nemu mali pristupovať skôr s pocitmi úzkosti? Ako sa rok 2000 blížil, takmer geometrickým radom vzrastal po celom svete výskyt silných zemetrasení. Je to znamenie konca sveta, ktorý pred stáročiami predpovedali proroci a sám Kristus. Prorok Daniel v Starom zákone varoval, že v posledných dňoch nastanú také ťažké časy, aké sa od vzniku národa ešte nikdy nevyskytli. Stávame sa teraz svedkami týchto chvíľ. Uprostred 20. storočia, po 2500 rokoch exilu a rozptýlenia po celom svete, sa Židia vrátili do svojej biblickej vlasti, presne ako predpovedal prorok Ezechiel. Signalizuje táto udalosť začiatok konca? Nové tisícročie. Bude naplnené prísľubom, alebo sa naplní prísľub Armagedonu? Záhady, ktoré nikto nevie vysvetliť. Hádanky, ktoré sa nedajú rozlúsknuť. Prekvapujúce a nečakané odpovede. Odhalenie niektorých tajomstiev vám môže zmeniť život. Postavme sa tvárou v tvár tým najväčším hádankám histórie. Pokúsime sa odhaliť najtajnejšie záhady, o ktorých ani netušíte. Veľké záhady. Rok 2000 prišiel zaťažený proroctvami o konci sveta, predpovediami o zákupe a tisícročiami výstrah a predpovedí o tom, že sa na nás rúti nevyhnutná katastrofa. Sú to len rozprávania z dávnej minulosti? Alebo sa tieto proroctvá o konci sveta naplnia počas života našej generácie? Pozrieme sa na niektorých prorokov a proroctvá, starobilé aj moderné, vo vzťahu k roku 2000. Uvidíme aj, čo nám o bezprostrednej budúcnosti povedia vedci a na čo sa môžeme tešiť v nadchádzajúcich osudných rokoch. Podrobne preskúmame udalosti, v ktorých sa, ako sa zdá, naplnili proroctvá spred mnohých storočí. Tisícky rokov biblické proroctvá varujú pred rozsiahlou sériou kataklizmických katastrof a apokalypsov, ktorá zničí väčšinu sveta a jeho obyvateľstva tesne pred miléniom. Máme však istotu, že je to toto milénium? Alebo presnejšie, sme si istí, že sa začalo nové milénium? 1. január roku 2000 znie v tejto súvislosti pekne, ale je to v skutočnosti začiatok druhého milénia. Závisí to od toho, aký kalendár použijeme. Hebrejský kalendár je lunárny a práve ten by mali na mysli starobilí biblickí proroci, keby hovorili o veciach budúcich. Podľa hebrejského kalendára je rok 5760. Do dovršenia tisícročia máme teda ešte 240 rokov. Ďalší je juliánsky kalendár, ktorý sa začína vládou cisára Diokleciána a celé storočia bol veľmi rozšírený. Pápež Gregor ho považoval za nevyhovujúci a poveril Dionýza, mnícha zo 6. storočia, aby prepracoval kalendár tak, že roky sa budú počítať od narodenia Krista. Na nešťastie mních, známy aj ako deň skrátky, zle vypočítal narodenie Krista a zobral nám 4 roky. Napriek tomu bol gregoriánsky kalendár prijatý, používame ho dodnes a nové milénium sa vlastne začalo 1. januára 1997. Takže buď sme nové milénium zmeškali, alebo príde až v roku 2240. Alebo bude niekde medzi tým. V každom prípade, keď začneme interpretovať znamenia čias, mali by sme si pamätať, že rok 2000 nášho kalendára je podľa všetkého viac orientačným bodom než presným dátumom. Pojem znamenia čias pochádza z knihy Matúšovej v Novom zákone kresťanskej Biblie, keď Ježiš povedal farizejom: "Vzhľad oblohy viete posúdiť a znamenia čias neviete." Sme vo veľmi podobnej situácii ako farizeji. Čelíme tomu, čo mnohí pokladajú za koniec sveta alebo posledné dni,
ale ešte stále stojíme pred rovnakou otázkou. Dokážeme vysvetliť znamenia, ktoré majú ukazovať na varovania prorokov? Určite je to pomerne dôležitá vec, veď približne 23% Biblie je venovaných zániku. V Starom zákone proroci od Izajáša po Malachiáša hovoria najmä o posledných dňoch. V Novom zákone sa takémuto učeniu venujú Matúš 24 a 25, Marek 13, Lukáš 21 a 2. Peter. A samozrejme, v podstate celá kniha odhalení sa zameriava na koniec sveta, ako ho poznáme my. Čo sú to za znamenia, ktoré sú natoľko dôležité, že sa im venuje viac ako pätina Biblie? Sú natoľko zjavné, že ich dokážeme rozoznať? Ezechiel predpovedal, že hroby Židov budú otvorené, že sa vrátia do svojej starobilej vlasti a že ich chrám bude znova postavený na svetom mieste. Prvá časť proroctva sa naplnila do šokujúcich podrobností. Medzi najjasnejšie z týchto znamení dnes, podľa ich opisu v Biblii, patrí možnosť vojny a zvesti o vojne. Máme očakávať čas utrpenia, aké tu nepanovalo odčias, keď bol Izrael národom. Dozvedáme sa, že príde čas, keď všetky dobré veci budú nazývané zlými a všetky zlé veci dobrými. Ohnivý vrch sa zrúti do mora a bude to mať devastujúce následky pre celé ľudstvo. Hviezda nazvaná Palina otrávi tretinu svetových zásob vody. Na svetovej scéne sa objaví veľký vodca. Založí nové náboženstvo a od všetkých bude požadovať, aby ho prijali. Bude žiadať, aby ho oslavovali ako Boha, a kto odmietne, toho zabijú. Sám Kristus varoval pred zemetraseniami na rôznych miestach, hladom a morom. A napokon uvidíme, ako sa všetky armády sveta zhromažďujú proti Izraelu na planinách Armagedonu. Bude to posledná veľká bitka, na ktorej sa možno napokon zúčastní aj Boh. Toto samozrejme nie sú všetky znamenia, len niektoré z najvýznamnejších. Sú to znamenia, ktoré by sme mali byť schopní rozoznať v prípade, že sa naozaj blížime k poslednej hodine. Nie je to však všetko, čoho by sme sa mali obávať. V priebehu storočí sa vyskytli ďalší proroci, ktorí písali o tom, čo podľa mnohých je práve naša súčasnosť. Zbožný katolícky kňaz Malachi O'Morgan žil pred takmer 1000 rokmi a napísal to, čo poznáme ako pápežské proroctvo. Vymenoval v ňom postupne každého pápeža od roku 1134 až po, ako ho opísal on, posledného pápeža. Od svojho vydania bolo pápežské proroctvo často prirovnávané k predpovediam Nostradama, ktorého varovania a predpovede často spomínajú pápežov. Pred viac ako 400 rokmi Nostradamus písal o cestovaní lietadlom, ponorkou, o vraždách kráľov a prezidentov, o francúzskej revolúcii, o oboch svetových vojnách a o pápežoch. Tieto proroctvá si za jeho života nedokázal nikto ani predstaviť, no on ich odovzdal papieru a bol presvedčený o ich presnosti. Keď bol Nostradamus mladý muž, každého, kto sa odvážil prejaviť prorocké nadanie, upálili na hranici a tak písal predpovede v záhadných štvorveršiach. Niektoré z jeho slovných hlavolamov sa nepodarilo dodnes rozlúštiť. Väčšinu z nich ale dejiny rozuzlili a ukázalo sa, že boli šokujúco presné. Nostradamus bol Žid, ktorý sa stal katolíkom, aby sa nemusel vysťahovať. Francúzsky kráľ nariadil neveriacím, aby prestúpili na vieru alebo odišli. Nostradamus podľa všetkého prijal katolícku vieru celým srdcom a jeho sympatie k pápežom sú legendárne. Počas jednej prechádzky so synom po blatistej cestičke sa Nostradamus zrazu zastavil, chytil ruku chudobného mnícha a poboskal ju. Otec, vyzeráme ako blázni. Prečo? Pretože brat Peretti je mních nízkeho pôvodu, len nedávno prišiel od prasiat. Syn môj, žiada sa, aby si jeho svetosti pápežovi prejavil úctu. Poďme. O 45 rokov neskôr, 19 rokov po Nostradamovej smrti, sa z opatrovateľa prasiat stal pápež Sixtus V. V roku 1555, 40 rokov pred objavením O'Morganovej veštby, zverejnil Nostradamus niekoľko proroctiev, v ktorých naznačil osud pápežov. Jeho štvorveršia veľmi pripomínajú O'Morganovú víziu. Obaja napríklad opisujú Jána Pavla I. ako mesiac,
a Jána Pavla II. Ako dielo slnka. Najšokujúcejšie ale je, ako zhodne opisujú udalosti okolo posledného pápeža a dokonca aj jeho meno. Malakaj poskytol široký a veľmi jasný opis. Peter Riman povedie uprostred mnohých trápení svoje ovečky na pastviny. Mesto na siedmých vrškoch bude zničené. Všade sa usadí súmrak, hlboká noc pred prisľúbeným úsvitom. Nostradamus ako zvyčajne sformuloval svoju predikciu v nejasnejších pojmoch. O poslednom pápežovi hovorí ako o skale cirkvi, čo by v katolíckom učení malo znamenať Peter. Obaja proroci zhodne pripomínajú veľké utrpenie a to, že muž menom Peter bude posledným pápežom. Nostradamus v jednom z priamejších štvorverší napísal: O šíri Rím, tvoja skaza sa blíži. Nie však skaza múrov, ale podstaty životnej sily. Podobne ako Malakajov Morgan, aj on vidí pád nielen pápeža, ale celého mesta. Ak majú Malakaj a Nostradamus pravdu, budeme mať už len jedného či dvoch pápežov. Tieto proroctvá boli napísané s odstupom takmer 600 rokov, no presnosť doterajších predpovedí a najmä zhoda týkajúce sa posledného pápeža je neuveriteľná. Čo presne čaká našu generáciu? Je možné, aby proroci pred 2000 rokmi videli vojny a pohromy 21. storočia? Prečo by nás malo znepokojovať práve toto storočie? Ak hovoríme o presnosti, nikto sa nevyrovná biblickým prorokom. Ich proroctvá sú bezchybné. Viac ako 400 proroctiev týkajúcich sa narodenia a života Spasiteľa sa splnilo v každom ohľade. Mnohí z nás sa stávame svedkami naplnenia proroctiev v našom čase, pričom proroctvo Ezechiela je iba jedným z príkladov. Starobilí proroci ale boli posudzovaní podľa iných noriem. V staroveku mali proroci len dve možnosti. Buď mali pravdu, alebo ich ukameňovali. Krátkodobé proroctvá boli riskantnou záležitosťou. Buď ste museli byť pozoruhodne presní, alebo mať pozoruhodnú dávku šťastia. Nemáme dôvod predpokladať, že biblické proroctvá týkajúce sa posledného dňa pred druhým návratom Krista budú menej presné. Existuje ale niečo mimoriadne dôležité, čo by ukazovalo na toto milénium, nech sa uzačne alebo začalo kedykoľvek. Poprvé, podľa Biblie sa blížime ku koncu takmer 6000 rokov trvajúcich skúšok Zeme. Čo je dôležitejšie, proroci v starom aj novom zákone nám opísali špecifické znamenia, ktoré máme hľadať, udalosti, ktoré sa odohrajú v posledných dňoch. Niektoré z nich sa už stali a tá asi najdôležitejšia sa stala počas nášho života. Pred 2500 rokmi prorok Ezechiel v mene Božom povedal: Ľudu môj, otvorím vaše hroby, vynesiem vás z nich a prinesiem naspäť do krajiny Izrael. Ďalej povedal: Vezmem deti Izraela z národov, do ktorých odišli. Zhromaždím ich a privediem späť do ich vlastnej krajiny. A potom zakončil: Urobím z nich jeden národ v krajine na kopcoch Izraela a bude im vládnuť jeden kráľ. Je to jedno z najpozoruhodnejších a najšpecifickejších proroctiev. Mnohí z nás žili, keď sa to odohrávalo. V kontexte sa otvorenie hrobov týka obnovenia Izraela. 14. mája 1948 sa Židia stali národom vo vlastnej krajine. Som presvedčený, že Ezechielovo proroctvo sa splnilo do písmena. Po druhé, Ježiš Kristus predvídal, že v posledných dňoch pred jeho návratom sa prudko zvýši počet zemetrasení po celom svete. V prvých 10 rokoch 20. storočia boli 3 veľké zemetrasenia o sile 6 a viac stupňov Richterovej stupnice a odtedy ich počet stále vzrastá, najmä v posledných 20 rokoch. Napríklad od roku 1980 do roku 1990 bolo 310 veľkých zemetrasení. Medzi rokom 1990 a 1994 bolo na svete neuveriteľných 747 zemetrasení o sile 6 a viac stupňov. Ale sú toto naozaj znamenia čias? Kristus sa hneval na tých, ktorí vedeli bez problémov prečítať znamenia týkajúce sa počasia, ale buď nechceli, alebo nedokázali prečítať znamenia, ktoré im dávali proroci. Možno nás obviniť z toho istého,
Alebo nám naša globálna technológia pomôže lepšie zachytiť informácie o ľuďoch a udalostiach, ktoré proroci určili ako výstražné znamenia posledných dní. V 23. kapitole Matúšovho evanjelia Ježiš hovorí svojim učeníkom, čo sa stane na konci veku. Budete počuť o vojnách a o bojoch, ale nesmiete byť vystrašení. Také veci sa musia stať, ale koniec ešte len má prísť. Povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Vystrihal aj pred ďalšími katastrofami. Bude hlad a zemetrasenia na rôznych miestach. A toto všetko je začiatok pôrodných bolestí. Správa je jasná. Nastane rad udalostí čoraz väčších rozmerov, na ktoré sa máme dívať ako na znamenia tej najväčšej udalosti, jeho návratu. Akým zem stoná, môžeme hľadať spoločnosť strácajúcu sa v nedôvere. V druhej epištole Timoteovi Pavol varuje. V posledných dňoch nastanú hrozné časy. Ľudia budú milovať seba, milovať peniaze, budú chvastaví, pyšní, rúhaví, neposlušní voči rodičom, nevďační, bezbožní, bez lásky, nemilosrdní, ohováračskí, neschopní sa ovládať, brutálni, nemilujúci dobro, zradní, nerozvážni, namyslení, viac milujúci rozkoše ako Boha. Tých, čo navonok prejavujú svoju zbožnosť, ale popierajú jej moc, sa stráne. Je prekvapujúce, že väčšina ľudí sa neznepokojuje tým, či sa to stane, ale kedy sa to stane. Pred 1000 rokmi si mnohí mysleli, že sa stanú svedkami konca sveta. Nie sme si istí prečo. Dnes milióny ľudí poukazujú na biblické dôkazy, ktoré podľa všetkého naznačujú, že koniec sveta zažije naša generácia. Dáva nám Biblia rozporné odkazy ohľadom interpretácie konca sveta? Ježiš napomínal farizejov, náboženských vodcov tých čias, že nechápu prorocké znamenia o príchode Mesiáša a nevenujú im pozornosť. Povedal im, rozumiete znameniam počasia a znameniam ročných období, ale nechápete znamenia o príchode Mesiáša. Ježiš upozorňoval učeníkov, že nikto nebude poznať deň ani hodinu jeho príchodu, len Otec. Dokonca ani anjeli nevedia presne, kedy Ježiš Kristus príde. Na jednej strane Ježiš hovorí, že by sme mali byť schopní čítať znamenia čias a vedieť, čo ohlasujú. Na druhej strane sa dozvedáme, že nech budeme hoďako pozorne túto vec študovať, Ježiš sa vráti v deň a hodinu, keď bude najmenej očakávaný. Tieto dve Ježišove výstrahy nie sú v rozpore. Farizei hľadali senzačné, nadprirodzené znamenie. Ježiš hovoril, že znamenia čias, ako možno nájsť v Biblii, postačujú. Ježiš nás vyzýva, aby sme každý deň žili tak, ako keby sa mal vrátiť pred koncom tohto dňa. Na druhej strane nám prikazuje, aby sme zastali jeho miesto a robili dobré skutky, až kým nepríde. Takže si to musíme naplánovať a konať, ako keby sme mali na to 100 rokov. No stále visí vo vzduchu otázka, ktorú ako prví položili učeníci. Pane, kedy sa odohrajú všetky tieto veci? Priblížili sme sa k odpovedi. Málo prorokov, starobilých aj moderných, si trúflo presnejšie určiť čas začiatku týchto udalostí, ale Izajáš ponúkol určité vodidlá. Povedal, že planéta Zem sa bude tackať sem a tam ako opitý človek. Existujú nejaké náznaky, že by sa to dialo? Podľa geológov bola oblasť medzi súostroviami Fidži a Tonga vždy jedna zo seizmologicky najaktívnejších. V rokoch 1967 a 68 sa tam však stalo niečo neobvyklé. Zaregistrovali tú obrovskú seizmickú aktivitu. Celé ostrovy sa objavovali a strácali. V roku 1959 na opačnej strane Zemegule hlásila agentúra Reuters za ten taký silný pokles hladiny vody v niekoľkých gréckych prístavoch, až sa odkrylo dno. A v roku 1975 sa začali erupcie na Etne. Zdá sa, že od tej náhlej a prekvapujúco nestálej udalosti začala Zem žiť vlastným životom. Výskyt zemetrasení i naďalej znepokojujúco narastá. Sopky, nové aj staré, zvýšili svoju aktivitu, zatiaľ čo hladiny morí v niektorých oblastiach prudko klesli. Je možné, aby tento nárast vulkanickej aktivity, erupcia sopky Mount St. Helen, zemetrasenia, povodne a ďalšie prírodné katastrofy naozaj ohlasovali začiatok zmien Zeme? Je možné, že proroctvo Izajáša presne určilo začiatok konca?
Podľa mňa je signálom začiatku konca čias presné naplnenie Ezechielovho proroctva o návrate Židov do ich vlasti v roku 1948. Znamenia čias sú tu, a to už nejaký čas. Ak sa proroctvá naznačujúce koniec sveta naplňali a naplňajú, čo s tými, ktoré sa ešte len majú splniť? Doslova všetky majú celosvetový vplyv. Ján Zvestovateľ nám napríklad hovorí, že v posledných dňoch budú z oblohy padať hviezdy. A hviezdy z neba padali na zem, tak ako figovník predčasne zhadzuje figy, keď sa otriasa pod mocným vetrom. Pretože veľký deň jeho hnevu nastal. Kto bude schopný zostať stáť? Môže sa niečo také stať? Odborníci na Bibliu trvajú na tom, že proroctvá sa naplnia doslovne a že všetky z nich sa určite odohrajú. Aj Nostradamus varuje, že ohne otriasajúce zemou spôsobia chvenia po celom Novom meste a obloha bude horieť pri 45 stupňoch. Oheň sa blíži k Novému mestu. New York zdá sa je tiež ohrozený, ale čím? Dokáže moderná veda poskytnúť nejaké vysvetlenie, ako môžu hviezdy a oheň padať z oblohy? 16. júna 1999 BBC ohlásila, že novoobjavený asteroid, široký kilometer, smeruje k Zemi a minie ju len o desatinu vzdialenosti medzi Zemou a Mesiacom. Má prísť v roku 2027. Tiene Nostradama. V roku 1999 vedci objavili asteroid široký asi pol míle. Vedci v Smithsonianskom biofyzickom observatóriu vypočítali, že 7. augusta 2027 minie Zem asi o 36 tisíc kilometrov. Iní vedci sa obávajú, že keď bude opätovne prelietať okolo Zeme v roku 2039, môže nastať kolízia v dôsledku gravitácie, ktorá pritiahne asteroid k planéte Zem. Astronómovia varujú, že kolízia je len jednou zo širokej škály možností, ktoré tento balvan má. Ak by asteroid zasiahol Zem, mal by, podľa správy CNN, náraz silu 2 miliónov atómových bomb. Ak majú astronómovia pravdu, možno uvidíme naplnenie prinajmenšom jedného z Jánových proroctiev. Ale čo s varovaním Nostradama, že oheň bude spaľovať New York pri 45 stupňoch? Satelit SOHO sleduje niekoľko posledných rokov slnečnú aktivitu. Dramatické erupcie na povrchu Slnka spôsobia, že niektoré častice sú vystrelené smerom k Zemi. Keď sa dostanú do jej blízkosti, môže sa stať niekoľko vecí. Na nočnej oblohe vidíme úžasnú polárnu žiaru. Rádiové spojenie je narušené, dokonca aj prenos elektriny je ohrozený. Slnečná aktivita sa vyskytuje v 11-ročných cykloch a najbližšie maximum dosiahne v najbližšom roku až dvoch. Ale v roku 1989 to bolo inak. Vo východnej Kanade udrel do zeme obrovský slnečný mrak a malo to katastrofické následky. Elektrické vedenia neschopné absorbovať elektrický náboj mraku boli preťažené a v priebehu niekoľkých minút sa výkonová mriežka zatvorila. Elektrická sila oblaku bola natoľko veľká, že elektrické vedenie zostalo nabité a prerušovanie blikalo ešte aj po odpojení elektrární. V roku 1989 spôsobila aktivita slnečných škvrn 100 miliónové škody. Odborníci hovoria, že na budúce môžu byť škody oveľa horšie. Naznačujú teda koniec sveta len prírodné katastrofy? Alebo máme brať ako varovanie aj katastrofy vyvolané človekom? Starobilí proroci hovorili, že na konci pôjdu všetky národy sveta proti Izraelu. Mnohí si myslia, že USA medzi ne patriť nemôžu, nakoľko majú veľkú židovskú populáciu. A predsa, keď OSN hlasovala v roku 2002 o rezolúcii odsudzujúcej Izrael, bez toho, aby sa spomenuli samovražedné bombové útoky Palestínčanov, každý národ hlasoval za, vrátane USA. Žijeme v časoch blížiaceho sa konca sveta.
veľké záhady. Rok 2000 prišiel zaťažený proroctvami o konci sveta, predpovediami o zákupe a tisícročiami výstrah a predpovedí o tom, že sa na nás rúti nevyhnutná katastrofa. Sú to len rozprávania z dávnej minulosti? Alebo sa tieto proroctvá o konci sveta naplnia počas života našej generácie? Pozrieme sa na niektorých prorokov a proroctvá, starobilé aj moderné, vo vzťahu k roku 2000. Uvidíme aj, čo nám o bezprostrednej budúcnosti povedia vedci a na čo sa môžeme tešiť v nadchádzajúcich osudných rokoch. Podrobne preskúmame udalosti, v ktorých sa, ako sa zdá, naplnili proroctvá spred mnohých storočí. Tisícky rokov biblické proroctvá varujú pred rozsiahlou sériou kataklizmických katastrof a apokalypsov, ktorá zničí väčšinu sveta a jeho obyvateľstva tesne pred miléniom. Máme však istotu, že je to toto milénium? Alebo presnejšie, sme si istí, že sa začalo nové milénium? 1. január roku 2000 znie v tejto súvislosti pekné proroctvo. Vymenoval v ňom postupne každého pápeža od roku 1134 až po, ako ho opísal on, posledného pápeža. Od svojho vydania bolo pápežské proroctvo často prirovnávané k predpovediam Nostradama, ktorého varovania a predpovede často spomínajú pápežov. Pred viac ako 400 rokmi Nostradamus písal o cestovaní lietadlom, ponorkou, o vraždách kráľov a prezidentov, o francúzskej revolúcii, o oboch svetových vojnách a o pápežoch. Tieto proroctvá si za jeho života nedokázal nikto ani predstaviť, no on ich odovzdal papieru a bol presvedčený o ich presnosti. Keď bol Nostradamus mladý muž, každého, kto sa odvážil prejaviť prorocké nadanie, upálili na hranici a tak písal predpovede v záhadných štvorveršiach. Niektoré z jeho slovných hlavolamov sa nepodarilo dodnes rozlúštiť. Väčšinu z nich ale dejiny rozuzlili a ukázalo sa, že boli šokujúco presné. Nostradamus bol Žid, ktorý sa stal katolíkom, aby sa nemusel vysťahovať. Francúzsky kráľ nariadil neveriacím, aby prestúpili na vieru alebo odišli. Nostradamus podľa všetkého prijal katolícku vieru celým srdcom a jeho sympatie k pápežom sú legendárne. Počas jednej prechádzky so synom po blatistej cestičke sa Nostradamus zrazu zastavil, chytil ruku chudobného mnícha a poboskal ju. Židov budú otvorené, že sa vrátia do svojej starobilej vlasti a že ich chrám bude znova postavený na svetom mieste. Prvá časť proroctva sa naplnila do šokujúcich podrobností. Medzi najjasnejšie z týchto znamení dnes, podľa ich opisu v Biblii, patrí možnosť vojny a zvesti o vojne. Máme očakávať čas utrpenia, aké tu nepanovalo odčias, keď bol Izrael národom. Dozvedáme sa, že príde čas, keď všetky dobré veci budú nazývané zlými a všetky zlé veci dobrými. Ohnivý vrch sa zrúti do mora a bude to mať devastujúce následky pre celé ľudstvo. Hviezda nazvaná Palina otrávi tretinu svetových zásob vody. Na svetovej scéne sa objaví veľký vodca. Založí nové náboženstvo a od všetkých bude požadovať, aby ho prijali. Bude žiadať, aby ho oslavovali ako Boha, a kto odmietne, toho zabijú. Sám Kristus varoval pred zemetraseniami na rôznych miestach, hladom a morom. A napokon uvidíme, ako sa všetky armády sveta zhromažďujú proti Izraelu na planinách Armagedonu. Bude to posledná veľká bitka, na ktorej sa možno napokon zúčastní aj Boh. Toto samozrejme nie sú všetky znamenia, len niektoré z najvýznamnejších. Sú to znamenia, ktoré by sme mali byť schopní rozoznať v prípade, že sa naozaj blížime k poslednej hodine. Nie je to však všetko, čoho by sme sa mali obávať. Pozrieme sa na niektorých prorokov a proroctvá, starobilé aj moderné, vo vzťahu k roku 2000. Uvidíme aj, čo nám o bezprostrednej budúcnosti povedia vedci a na čo sa môžeme tešiť v nadchádzajúcich osudných rokoch. Podrobne preskúmame udalosti, v ktorých sa, ako sa zdá, naplnili proroctvá spred mnohých storočí. Tisícky rokov biblické proroctvá varujú pred rozsiahlou sériou kataklizmických katastrof a apokalypsov, ktorá zničí väčšinu sveta a jeho obyvateľstva tesne pred miléniom.
Máme však istotu, že je to toto milénium. Alebo presnejšie, sme si istí, že sa začalo nové milénium. 1. január roku 2000 znie v tejto súvislosti pekne, ale je to v skutočnosti začiatok druhého milénia. Závisí to od toho, aký kalendár použijeme. Hebrejský kalendár je lunárny. A práve ten by mali na mysli starobilí biblickí proroci, keby hovorili o veciach budúcich. Podľa hebrejského kalendára je rok 5760. Do dovršenia tisícročia máme teda ešte 240 rokov. Ďalší je juliánsky kalendár, ktorý sa začína vládou cisára Diokleciána a celé storočia bol veľmi rozšírený. Pápež Gregor ho považoval za nevyhovujúci a poveril Dionýza, mnícha zo 6. storočia, a zobral nám 4 roky. Napriek tomu bol gregoriánsky kalendár prijatý, používame ho dodnes a nové milénium sa vlastne začalo 1. januára 1997. Takže buď sme nové milénium zmeškali, alebo príde až v roku 2240, alebo bude niekde medzi tým. V každom prípade, keď začneme interpretovať znamenia čias, mali by sme si pamätať, že rok 2000 nášho kalendára je podľa všetkého viac orientačným bodom než presným dátumom. Pojem znamenia čias pochádza z knihy Matúšovej v Novom zákone kresťanskej Biblie, keď Ježiš povedal farizejom: "Vzhľad oblohy viete posúdiť a znamenia čias neviete." Sme vo veľmi podobnej situácii ako farizeji. Čelíme tomu, čo mnohí pokladajú za koniec sveta alebo posledné dni, ale ešte stále stojíme pred rovnakou otázkou. Dokážeme vysvetliť znamenia, ktoré majú ukazovať na varovania prorokov? Určite je to pomerne dôležitá vec, veď približne 23% Biblie je venovaných zániku. V Starom zákone proroci od Izajáša po Malachiáša hovoria najmä o posledných dňoch. V Novom zákone sa takémuto učeniu venujú Matúš 24 a 25, Marek 13, Lukáš 21 a 2. Peter. A samozrejme, v podstate celá kniha odhalení sa zameriava na koniec sveta, ako ho poznáme, alebo mať pozoruhodnú dávku šťastia. Nemáme dôvod predpokladať, že biblické proroctvá týkajúce sa posledného dňa pred druhým návratom Krista budú menej presné. Existuje ale niečo mimoriadne dôležité, čo by ukazovalo na toto milénium, nech sa uzačne alebo začalo kedykoľvek. Poprvé, podľa Biblie sa blížime ku koncu takmer 6000 rokov trvajúcich skúšok Zeme. Čo je dôležitejšie, proroci v Starom aj Novom zákone nám opísali špecifické znamenia, ktoré máme hľadať, udalosti, ktoré sa odohrajú v posledných dňoch. Niektoré z nich sa už stali a tá asi najdôležitejšia sa stala počas nášho života. Pred 2500 rokmi prorok Ezechiel v mene Božom povedal: "Ľudu môj, otvorím vaše hroby, vynesiem vás z nich a prinesiem naspäť do krajiny Izrael." Ďalej povedal: "Vezmem deti Izraela z národov, do ktorých odišli. Zhromaždím ich a privediem späť do ich vlastnej krajiny." A potom zakončil: "Urobím z nich jeden národ v krajine na kopcoch Izraela a bude im vládnuť jeden kráľ." Je to jedno z najpozoruhodnejších a najšpecifickejších proroctiev. Mnohí z nás žili, keď sa to odohrávalo. V kontexte sa otvorenie hrobov týka obnovenia Izraela. 14. mája 1948 sa Židia stali národom vo vlastnej krajine. Som presvedčený, že Ezechielovo proroctvo sa naša súčasnosť. Zbožný katolícky kňaz Malachi O. Morgan žil pred takmer 1000 rokmi a napísal to, čo poznáme ako pápežské proroctvo. Vymenoval v ňom postupne každého pápeža od roku 1134 až po, ako ho opísal on, posledného pápeža. Od svojho vydania bolo pápežské proroctvo často prirovnávané k predpovediam Nostradama, ktorého varovania a predpovede často spomínajú pápežov. Pred viac ako 400 rokmi Nostradamus písal o cestovaní lietadlom, ponorkou, o vraždách kráľov a prezidentov, o francúzskej revolúcii, o oboch svetových vojnách a o pápežoch. Tieto proroctvá si za jeho života nedokázal nikto ani predstaviť, no on ich odovzdal papieru a bol presvedčený o ich presnosti. Keď bol Nostradamus mladý muž, každého, kto sa odvážil prejaviť prorocké nadanie, upálili na hranici a tak písal predpovede v záhadných štvorveršiach.
Niektoré z jeho slovných hlavolamov sa nepodarilo dodnes rozlúštiť. Väčšinu z nich ale dejiny rozuzlili a ukázalo sa, že boli šokujúco presné. Nostradamus bol Žid, ktorý sa stal katolíkom, aby sa nemusel vysťahovať. Francúzsky kráľ nariadil neveriacím, aby prestúpili na vieru alebo odišli. Nostradamus podľa všetkého prijal katolícku vieru celým srdcom a jeho sympatie k pápežom sú legendárne. Počas jednej prechádzky so synom po blati